Žiaľ, nebude to téma veľmi veselá, ale aj tu vieme dôjsť k pozitívnemu koncu. Krušpán, alebo ak chcete po latinsky buxus, má už dlhé roky globálny problém. Výrazne ho decimuje vijačka krušpánová, škodca, ktorý tu nemá predátora. A ak nechcete svoju záhradu zahlcovať chémiou, je to potom ďalšia možnosť jednoducho krušpán nahradiť vo svojej záhrade. Je samozrejme vždycky viac možností. V tomto prípade môžete siahnuť napríklad po náhradách v podobe druhov alebo odrôd z rodu Eonymus, čiže bršlen. Eonymus japonicus, napríklad odroda Marieke, ktorá veľmi pekne kompaktne rastie, skoro ako ten buxus. Má podobné listočky, len sú väčšie. Tiež trpí síce nejakými chorobami a škodcami, ale nie tak fatálne ako vijačka krušpánová voči buxusu. A je to naozaj takou príjemnou alternatívou. A to, že sa na seba podobajú, vďaka tvaru tomu listu, aj tej kompaktnosti toho vzrastu toho krá. A dokonca je ešte takto pekne panašovaný do žlta, čiže je to naozaj takou peknou a farebnou alternatívou voči tomu buxusu. Ide hlavne o to, aby tá záhrada nebola iba pekná, ale aby bola aj trvalo udržateľná, aby sa domáci s ňou netrápili, aby mali naozaj v tej záhrade príjemný pocit, aby tam bol pokoj, relax a nie neustále boj so škodcami, s chorobami a s tým, že záhrade sa nedarí alebo tým rastlinkám sa nedarí. Ak by ale toto bolo na vás príliš kriklavé, príliš farebné, chceli by ste predsa len niečo, čo ten krušpán imituje dokonalejšie, môžete stále zostať pri tom istom rode, dokonca aj druhu, ale siahnite po odrodách, ktoré majú v názve v angličtine zelený. Napríklad Green Spire alebo Green Rocket. Presne ako tento bršlen, ktorý doslova imituje krušpán nielen farbou toho listu, ale aj tým tvarom a takmer aj veľkosťou. Samozrejme, nie sú to jediné odrody, ktoré môžete použiť. Pokojne môžete vyskúšať Microphyllus alebo Benkomasaki. Tých možností je skutočne viac. A ako sme už hovorili, našťastie tá vijačka bršlen nedecimuje. Má svoje choroby, má svojich škodcov, ale nie je to až také fatálne. Takže toto môže byť v istom zmysle celkom vhodná náhrada. Kry, ktoré majú svoj vystupavý vzrast a habitus podobný bršlenu, ale netrpia takým fatálnym škodcom, ako je vijačka.